Ktoré mesto nazývaš svojím domovom? Teraz Bratislava. A predtým to bolo? Thajsko. A ešte mám predtým. A ešte predtým? To bol Martin. Ak by si mala Bratislavu opísať 3 slovami, aké by to boli? Kreatívna, pohodlná a rodinná. A keby Martin máš opísať 3 slovami? Tak je to záruka krásnych hôr. Obľúbený hud v Bratislave. Staré mesto. Kde sa najesť? Doma. Kam na kávu? Všade. Kam na tetovanie? Špendlo, tetu. Miesto na Slovensku najviac hodné Instagramu. Tatry. Čo v Bratislave nenájdeš nikde inde na svete? Ešte som nestretla niečo také, čo niekde nie je a v Bratislave je. A ak by si na Bratislave mala zmeniť jednu vec, aká by to bolo? Dopravu, semafóry. Miesto na Slovensku s najkrajším interiérom. No, to bude určite SND. Aká asociácia ťa napadne pri týchto slovách? Martin, Rodné mesto. štúdio, Sen. Praha, Tam som bývala. Možnosti. Koh Samui, Láska. more. To je život. Najviac preceňované miesto v Bratislave. Asi nakupné centra. A v Thajsku? Ak nerátame náš ostrov, bože, kiež by bol náš. Ale myslím si, že Pattaja, pretože škaredé more, škaredé pláže, veľké. Kam utečieš, keď chceš byť úplne sama? K vode. Jazero, rieka, lásy jazera a vtedy chodím na slnečné jazera. Čo pre teba znamená domov? Miesto, kde sa práve nachádzam a môže to byť kdekoľvek na svete. Tam tvorím ten domov, mám tam dcéru, mám tam mamu, mám tam rodinu, to je domov.